Pridanie aktuálne načítanej stránky medzi záložky. Kliknem na hlavnú ponuku záložky a v otvorenej robotovej ponuke potvrdím položku Pridať medzi záložky. Otvorí sa mi dialogov okno, stránka Pridaná medzi záložky, kde názov sa zobrazí v textovom poli názov a dokončím operáciu kliknutím na tlačidlo Hotovo. Aktuálna web stránka bude pridaná medzi záložky.